Dobrý deň, chlapi a dievčatá, dneska vás vítam u nového videa z seriálu Ako si stáhnuť film na Disney+. Musíte si stáhnuť Disney+, a potom sa prihlásiť. Dáte Disney. Dajte like a odber, to si bude malý short nebo video, mne to dáva samo. A tak no. Černý chlupy na ruce. Tak počkej, já to vezmu žiletkou a to bylo docela divný, že se vykrát na ruce. Dobre, mám to tu. Nie, nepůjde to asi. Tak, nevím proč. Tak. Dajte si aký film, keď vás baví. Stáhnu. Toto. Fuj! Sam doma štýrka. Tam ja neviem, akože Luka dáme. A dáte, tady máte ikonky a dáte stiahnuť. Tak a potom tady sa vám toto budete mať akože tady máte stiahnutie a tady máte jaký film. Tady máte filmy, keď ste si až nebudete mať internet, no tak sa vám to bude hodiť, lebo tady môžete kúknúť tie filmy, ktoré ste si stáhli. Dúfam, že sa vám tento short, tá video ľúbilo. Pokud nám dáte like a odber, tak ahoj!